Všetko pomiešajú. Hej, what's up? Dnes tu máme ďalšie stretnutie na novom mieste, ďalšie objavy. Trošku je to čudné, ale risk je zisk. A my sa nachádzame pri prvom z kontajnerov, tak sa poďme pozrieť, čo tu máme. Plastová fľaša. Plechovka. Hej! Kľúčka. No a presne preto si myslím, že by sme mali viac recyklovať a nesprávať sa ako divé zvieratá. Takéto haraburdičky majú podľa mňa... Si normálny? Čo to malo znamenať? Mohol si mi rozbiť hlavu. Si príliš hlučný. Aha, jasné. Ako by to niekoho zaujímalo. Mňa to zaujíma. Ty tu bývaš, alebo čo? Pozrite sa. Miestny expert nám tu hovorí, aby sme boli ticho, pretože inak prídu strašidlá a zožerú nás. Ak nás objavia, tak zamknú kontajnery. Sa mohol správať trošku ohľaduplne. A ako sa správam? Prestaň s tým. No? Nechceš byť slávny, alebo čo? Čo to robíš? Tak im to povedz. Vypni to! Ty nevieš poriadne ani otvoriť kontajner. Nie je to, že sa v ňom ešte hrabať. Á, takže ty máš spôsoby, ako otvárať kontajnery. Dosť dobré, kámo, ale ja sa týmto nechystám živiť. Nehraj sa, že si niečo viac. Vieš čo, radšej choď do centra. Tam je viac kamier a aj ľudí, ktorí ťa môžu sledovať. Hej? A teba tam nechcú? Dosť blbé. Takže, pokračujeme v objavovaní. Ja si myslím, že v tomto kontajneri... Prestaň s tým! Predtým, ako ma rozhodneš, toľko to ma rozhodneš. Som v pohode. Nič sa nedeje. Čo tu robíš? Poď von. Chyť sa ma. Ideme na 3. Raz, 2, 3. Počkaj.